Čaute, ja som Bluder, vítajte pri novej sérii z Minecraftu. A táto séria, ako ste si podľa názvu mohli všimnúť, sa nazýva Treehouse Survival. Bude to vlastne normálny survival, ale postavíme si dom na strome a vlastne na rôznych stromoch budú rôzne časti. Napríklad na jednej bude dom, na druhej bude čo ja viem sklad, na ďalšie enchanting a takto to proste pôjde. Takže si vytvoríme nový svet a dáme si Treehouse Survival a dáme si YouTube Survival bonus chestu a seed si dáme Rainforest. Tento seed som našiel náhodne na nete, lebo by som nám zase zadal nejaký seed a zase by ma to v tej džungli nespawnilo a to by bol taký diel, že povedzme náhody. Asi tak. Moc by sa mi to akože nepáčilo, že by sme tú džunglu museli hľadať. Tu vtedy by sme sa niekde aj ubydleli a potom zase aj hentam sa ubydlať. To je také divné. Tak, spawnlo. Teraz to laguje. Tak vidíme, že nás to spawnlo v džungli. Ako aj malo. Tu ešte prenastavíme FPS-ka. To si nevšimajte ten maximálny framerate. To ide iba preto, aby mi išiel Minecraft hladšie. Uvidíme, čo je šťastie. Sekera. To je dobré na tie začiatky. Čakajte, ešte si trošku stlmím. Zvuky, som chcel povedať. Tak. Nasekáme si to, čo je. To je vysekaný strom. Epic. Tu nájdeme si nejaký vysoký strom. Ja by som bral asi tento. Ale ešte k nemu nejdeme. No, ideme k nemu, ale musíme si neskôr posekať drevo z iného stromu. Aby sme mali dostatok materiálu, aby sme sa to mohli vlastne nejako aj dostať. A potrebujeme aj železo, aby sme si vyrobili nožničky. A ostriháme si tie vajny. Aby sme mali ako liesť. Počkaj, dá sa tam vyliesť vlastne? No, skúsim. Skúsim takto. Ne, poď hore. Tak. Tam je melón. Wow! Tak ne. Neskôr si musíme nájsť iron. Melónik. Super, takže si spravíme farmu. Ja si spravím zo všetkého seedy, lebo moc to nepridáva akože veľa. Koubíny. Aj ty si potom zobereme, lebo si budeme piec sušinky. Jablčko. Zaujímavé. Ten strom nesmiem stratiť. No, už som ho stratil. Je tu ďalší melónik. Alebo vybereme si tento. Tento pri takejto riečke rovno si tu začneme aj kopať. Tuto dole, ako je toto jazierko, tak si spravíme farmy. Čakať, či to bude zatekať. Tak, super, takže si ho trošku rozšírime. Čakať. Sakra. Nevadí. Si spravíme crafting table. By to na 15 fps, to je moc dobré. Spravím si viacej stickov. Spravím plenky. Tak. Nebudem si nič ostatné vyrábať. Všetko ostatné si spravím z kameňa.
Sa mi zdalo, ako keby som počul lávu. O! Super. Láva! Dobre som hovoril. Nemal som ilúzie. Tak si ju preskúmame. Tú jaskyňu. Čakať. Tak. Skeleton, Serus. Počúvaj ma, ty Jonáš. Nemieniš mi dať pokoj? Tomu krompačom. Krompačom po hlave. Už tu máme železo nad nami. No poď bližší. Tak. Kameňa nemáme dostatok, tak si tu nakopeme túto stenu. A spravíme si lopatu, motiku, lebo budeme si robiť farmy. Meč a lopatu. Sekeru už máme. Krompač, neviem, či som hovoril, dúfam, že hej. A ešte pec vlastne. Tu si nakopeme ešte takto jednu radu. A tak sa nám minie za chvíľu krompač, lebo sme ho vypotrebovali na toho skeletona. No nič, ale tú lávu si tu pozrieme. Vyzerá to tu zaujímavo. Môžeme si rovno aj nožničky potom spraviť, keď tu bude viacej ironu. Tak si spravím krompač a nožničky. Dúfam, že tam bude 5 kúskov ironu. Aké to nie je kúskov, ale blokov väčšinou. Je? Kosti sa bude hodiť na začiatok. Koho som to počul? Wow! Creeper! Creeper party! Ja si toto pre istotu takto zabedním. To nechám. Vyrobíme si krompáč. Tento môžeme spáliť. Meč. Tak. Ešte lopatku. A motiku. A motiku si skovám do truhly. Viem si ešte takto. Takto. Takto? Ne, nie krompač. Nie krompač. Motiku. Tak. To si skovám do česty. A ešte pecičku. A rovno 2. Tak zatiaľ si tu položím veci tuto. Dám na cestu. Skláme si tieto trošku nepotrebné veci. Koabím si, toto spálim, toto si sem skovám. Tak. To infinity. NBA. Takže tuto si vykúpame najskôr ten iron. Jeden, vyseračky. You assholes. Assholes. No, tu už ho je viac. To som poseral. Ne, chce mi to teraz. Kúska sa mi to. Hodne sa to kúska. Zasaraté lagy. Najväčší progres bude, keď dosiahneme dnes prvého levelu. Tak. Som sa toho pekne zbavil. Túto lavu si tu môžeme nehať, lebo to vyzerá ako svet. Úplne epické. Už mám na krompáč. A aj na nožničky. Super. Takže sa presunieme na strom. Ale najskôr to tu ešte preskúmame. Shit.
O, tu je ďalší iron. Bola, kedy sa to tak nežiadane kúše. O, tu coal, tak si potom doma vyrobíme torčky a budeme ho potrebovať aj na vypekávanie. Čo je tuto? O, skeleton. Tam sa vydáme v ďalšom dieli. Dúfam, že vidíte. Ja si nakopem iron, kebyže náhodou nevidíte. Tak tu je dosť veľa. Ale určite budete vidieť. Možno teda. Poviem určite a potom myslím možno. A počkať. Čo to? Huba. Ja že už... Wow! Hello. Goodbye, creeper. Ideme si dať vypaliť iron. Ale nemáme ovce. To je škoda. Palím iron. Dáme rovno spáliť ten krompač potom. Dám si, čo si dám napríklad vypáliť. Nič nemám na vypálenie. Môžeme, ne. To myslím, že vám bude hodiť. Sa napapínkam. O, už to začína. Budem sa musieť vyšplhať na ten strom. Musím počkať. Lebo z toho je potom viacej expo. Už máme prvý level. Hurá. No, nebudem čakať. Nebudem zaoberať takýmito vecmi. Teraz samozrejme, že si to všetko odložím. A teraz potrebujem hlavne vajny. Tak. Spadlo si do vody, čo? Zatiaľ si spravíme takú, by som to povedal, že jednoprúdovku. Akože je na diaľnici. Úplne epické. Čakať. A... Hop, hop, hop. Ne. Tak. Tak, teraz sa tu to nakopem. Tak, sme na vrcholku stromu. A tuto si môžeme predstaviť, že by tuto bol dom, hen tam by sklad, hen tam enchanting, tuto napríklad brewing miestnosť. Tak, ja by som si ešte nakopal nejaké to drevo. Keďže už máme aj cestu. Už sa nemusíme zaoberať cestou. Jump! Je? Melóny. Nevšimol som si ich. Čím sa kopú rýchlo? Asi mečom. Už máme aj iron. Si ho schováme. No ja vlastne, presuneme sa tam hore. Zatiaľ iba s drevom. Si to tam trošku akože tak začnem trošku akože budovať. Najskôr si to nejako obstávam, aby to bolo akože iba štvorec, aby to nebolo, že nejaké bloky chýbajú tam, nejaké tam. Dáme sem, teraz sem. A tu už budeme dávať drevo. Tak. Neviem, kde mám teraz cestu. Kde mám cestu? Tuto mám cestu. Počkaj, no, spravíme to takto. Tak. Taký malý štvorec to bude.
tak nie je zase takýto malý. Tak to si ešte rozšírime. Ojojojojoj, už sa tu začína prepadávať. Jak tí listy tu miznú. Tak. Ešte aj tuto. Shit. Džunglový sapling sa bude hodiť. Zasadíme si a pestujeme nový stromeček. Aj keď ja som ten sapling nezobral. No. Ok. Možno to bude super. A dúfam, že mi všetci nebudete hovoriť Copyright Goga. Ja viem, že toto takto niečo točil aj on, lebo aj on vlastne si postavil dom na strome, ale nesnažím sa ho kopírovať. To není ani zámer tejto série, zámer tejto série je vyraziť do endu, zabiť draka, postaviť klasické akože ešte len teraz. Akože postaviť enchanting a tak. Brewing miestnosť si postavíme určite. OK, takže máme 40 dreva. Vidíte? Tak, čo by som si mohol skovať? Takto zatiaľ. Čo by som tam hore začal robiť? Začal by som už robiť taký maličký domček, takú búdečku. Takú búdečku. A budem teraz točiť za sebou 2 diely. Keby sa to podarí. Ja mám nastavený časovač. Ale nemám ho pri sebe, dajte mi sekundičku. Už mám. Tak, sprejme si aj okná na tomto domáčku. Aj keď to je domečku. Ja tomu hovorím domáčku. Omáčku. Domáčku, daj si omáčku. Bude to takýto maličký domček. Nebude to nič extra. Nahradíme si podlahu. Tak, ešte si ideme nasekať, vlastne toto celé bude z dreva. Teraz tuto budú okná a strecha bude špeciálne so stone brickou. Je to môj obľúbený materiál. Do prdele. Sa nepodarilo. Sapling. A možno táto séria bude aj s Davusom niekedy. Niektoré diely budú s ním a väčšinou asi bez neho. Lebo on moc akože nemáva čas. Joj, to nevyšplhám. Tento diel ako dotočím, tak ho potom spojím v Camtasii. Ojojojojoj. Ja, že sa mi sekol Minecraft. To som bol iba zaseknutý o drevo. Aha. To už je moja chyba. Není tu wine. To sa musíme dať. Oj, som mal dieru veľkú. Tak, vidíte? Takto nejako to bude vyzerať.
Teraz tuto bude také pásmo okien. Aj tuto. Toto nebude celé z okien, počkať. Musím si vyrátať celé 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto bude 3. Toto bude blok. Vidíte, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tuto bude 1, 2, 3. Blok. 1, 2, 3. Vidíte, už to mám trošku rozmyslené, takto. Budú to takéto jedno okná, kebyže to mám tak povedať úplne tak súrovo. A zase nám došlo drevo. Vidíte, takto taký výhľad. Aj keď moc neuvidíme, lebo mám render distance na 3 čánky. Ja si ešte nastriham jeden vine. Zlezol z lostranu. No ne, dobré, v pohode. Stačí nám iba jeden vine. Tak, díky, to zase. Počujem. Že. Hacker, namajnuj. Jak jasné, namajnuj. Tak. A zase ideme na drevo. Tak a napríklad vyťažíme si ktorý strom. Džunglový, ale taký ten jednostrom. Žiadny štvorstrom. Napríklad tento. A ešte po tomto videu asi z Minecraftu neviem, či budem točiť teraz druhé video akože Minecraft tiež, ale asi natočím Harryho Pottera 6. Trošku si oddychneme od Minecraftu a dáme si niekoľko kúziel, mágie, metlobalu. Metlobal je best. To je najlepší šport na svete. To by som nahrával aj na telige. Kebyže môžem teda. Tak, možno už budeme mať na celý dom drevo. A okrem teda strecha bude sa stombrikom. Ako som povedal. Tak. Tuto spravíme okno. Som tu videl vláde. A ne, sa mi zdalo. Tak, to tu bude 3 bloky vysoké a potom to predĺžim ešte o 1 blok. Sice to bude vyzerať akože dosť hnusne. Domček už máme postavený, posteľ pôjde sem. Čestku si zatiaľ dáme sem, vyrobíme si potom ešte jednu. Crafting. Ideme si vyrobiť tú čestu. Tak. No, mohol som si síce spraviť styky. A styky mám. Ideme do jaskyne. Ironový krompáč, ten si pre istotu vyrobím. Toto skovám. Ne, toto ne. Toto si tu pekne zoradím. Ne. Prvý pôjde krompáč, druhý pôjde meč, lopata pôjde ďalšia, toto si skovám. Vyrobím si 12 torčiek. To by mi zatiaľ... Ne, vyrobím si krompáč.
Ne. No nič, ale ideme sa trošku pozrieť. Ja si z toho spravím miny. Konečne sa mi to podarilo. Kopirák. Preskúmame si túto stranu vpredu. Mushroom, či mushroom. Mushroom, to je tá kráva, ne? Že keď ju podojíte, máte mushroom stew z nej. Tuším, teda myslím. Viem. Dúfam. Moc bohatá táto jaskyňa není. Okrem tejto časti. Táto časť je zaujímavá. Hovno z toho. Ja som si zobral ten drevený krompač. Ježiš. Toto je taká jaskyňa, môžem prehlásiť. Tomu to hovoríte, jaskyňa. Ježišmária. Ideme kopať takto pod seba. No, nie pod seba, ale takto akože, no, dorobím ešte tento krompač. Si zapneme v trojku. Aby som videl, že na koľkátej sme úrovni. Teraz sme na 53. Čiže úroveň pre diamanty je hodne ďaleko. To som dosral. Tak, už som to nedosral. Bože, to je také pomalé. Tak už sa za chvíľku ten pošťaný krompáč minie. Tak, minie. Tak. Ideme aspoň na úrovnu 30, keď nič nenájdeme, tak si to už ukončíme. Počujem lávu. Idem k láve. Počujeme niekde tuto. Približujeme sa. Mám ju. A to je iba taký vodopádik. Ja som čakal, že ich tu bude viacej. A som sa bugol. Ježiši. To som sa na čo tešil. Márna radosť. Aha, pekne, hrobová tma. Nič, moc sa mi to napáčilo. No a už ani svetlo nemáme. Nemáme, ale drevo nie. No nič. Ale ja by som si už tento diel aj ukončil. Bol kratší diel. V tomto dieli sme si trošku stihli postaviť domček a v druhom dieli sa vydáme trošku minovať a dostávame si strechu. Ja si ešte vo skrine vykopem nejaký, no vypálim teda. Vypálim si nejaký kameň a už s tým teraz hneď začnem. 63.
z toho spravím stonebricky a strecha bude zo stonebrickov a ešte si nájdem piesok na okná a poprípade nejakú vlnu. Ne, som dal 4. No nič, ale ja vám ďakujem, že ste si každopádne tento diel pozreli. Takže, ak sa vám táto séria páči a chcete určite, aby som pokračoval, tak určite mi zanechajte like na videu, kde ma to poteší a povzbudí k ďalšej tvorbe. Takže, dajte aj koment, kebyže sa vám náhodou niečo nepáči a dáte dislike, tak určite mi napíšte koment, čo by som mal zlepšiť, alebo čoho by som mal čoho by som mal naopak ubrať. Takže ďakujem, že ste si to pozreli a čus, lúči sa Blúder.